Bože, stvoriteľ všetkého života, pozerám na tento svet a vidím smútok, bolesť a utrpenie. Prosím ťa, prines pokoj tam, kde panuje nenávisť, prines porozumenie tam, kde vládne strach a prines lásku tam, kde je nenávisť a rozdelenie. Osloboď srdcia ľudí od túžby po vojne, od hnevu a od pomsty. Nauč nás, aby sme si vážili jeden druhého, aby sme si podávali ruku namiesto toho, aby sme sa bili. Prosím, ochraň tých, ktorí trpia, utíš plač detí, ktoré poznajú len strach, a daj múdrosť a odvahu tým, ktorí rozhodujú, aby hľadali cestu dialógu a mieru. Nech sa zrodí harmónia v našich krajinách, v našich domovoch a nech každý z nás svojim konaním prispieva k svetlu a pokoju. Bože, tvoj mier nech prejde cez naše srdcia, nech sa šíri medzi ľuďmi a spojí svet v jednej veľkej rodine. Amen.